Takže čus, ja som Marfi a vítam vás pri mojom úvodnom dieli na kanál Marfi SLK. No, čo by som vám chcel dneska povedať? Poviem vám toto. Je toto herný kanál. Sem tam vyjde aj nejaké takéto video, kde budem hovoriť bez hrania. Dám aj logo niekedy. Podľa toho, a možno nebudem dávať logo, možno budem pri tom hrať pri tom kecaní. A budem točiť Shakes and Fidget. Mám tam spoločnú postavu s jedným kámošom. Máme ju na natáčanie 106, teda 104, pomýlil som sa sorač. Je to mák na svete 15, keď chcete, zaregistrujte sa tam, pozvem vás do cechu. A točím na notebooku, lebo počítač je pokazený. A keď počítač mi skladá bratranec a zatiaľ točím na notebooku, takže tam budem točiť možno iba tak Minecraft a nejaké iné hovadiny. A na kompe by som mohol točiť raz, chcem spraviť nejakých 50 epizód, to už je taká dohoda s niekým, to uvidíte, s kým to budem točiť. A potom ešte budem točiť Counter-Strike Global Offensive s kámošmi, budem točiť Unturned, niekedy vyjde, možno spravím málo epizód, budem točiť Robocraft a wow, vonku sa jak zablisklo, aký rachot bude, stále prší teraz, nevadí. A budem točiť ešte nejaké viac hier zo Steamu, kúpim si aj The Forest, kúpim si aj neviem, nejaké hry ešte. Určite mi napíšte do komentárov hry, ktoré by ste si chceli so mnou zahrať, ja si to s vami rád zahrám. Možno si ho aj kúpim, keď ju máte vykúpenú, tak si ju kúpim aj, aby som si to s vami zahral. A do každej hry si môžem pozvať, keď chcete. So mnou si môžete zahrať maximálne tak 3 fanúšikovia. A toto by bolo asi tak pre toto video všetko. Ja sa s vami lúčim a čau.